Takže ahoj, vítam vás pri mojom uvítacom videi, na ktorom si budeme oznamovať, ako to bude prebiehať na mojom kanáli Domofutbal. Takže bude to prebiehať asi takto. Tento kanál je urobený na to, aby sme vás napríklad viedli k futbalu, čo najbližšie, lebo futbal je vlastne v mojom srdci. Takže tak, a vlastne preto som urobil tento kanál, aby si niektorí chalani alebo futbalisti či kto iný si mohli kúkať tieto, góly, parádičky a také ostatné veci. Takže toto je vlastne uvítacie video a ja som vám povedal, že budem hovoriť, na čo to slúži, čo budeme robiť v tomto kanáli. Takže v tomto kanáli budeme vlastne robiť to, že budeme chodiť každú nedeľu vlastne si chodievať na omelku, kopať a budeme, takže budú vlastne, v tom kanáli budú najlepšie góle, potom tam budú najlepšie parádičky tam môžeme urobiť, potom ešte sa dohodneme, možno budeme vás oznamovať s kopačkama, aké sú najlepšie, kožené alebo takéto. A keď tak ešte môžeme nejaký futbalový zápasík nakamerovať a takéto veci. A ešte máme jednu novinku, ktorá vás bude sprevádzať, a keď vám môžem potvrdiť, tak na mojom kanáli bude moja gmailová adresa a na to mi môžete posielať videá a vlastne ako s najkrajšími gólami. Čo dáte, aký najkrajší gól, a keď dáte vlastne najkrajší gól takýto napríklad, tak mi to posielate vlastne na tú e-mailovú adresu a vlastne my budeme vybrať od 5. miesta až do prvého miesta a budeme vlastne takto prehodnocovať videá. Môžete si kúkať, možno, že budete vy práve v našom videi. Takže tak v mojom uvítacom videu asi jedne všetko. Takže, ako som povedal, môžete aj vy posielať také videá futbalové, gólami, kľúčkami a budeme vybrať takéto kategórie. Takže, ako som vám povedal, naša spoločnosť Domofutbal sa bude zaoberať gólmi, napríklad kľúčkami a kopačkami a nejakými zápasmi a takéto ďalšie veci, a keď bude nejaká novinka, tak vám to oznámime vopred na YouTube. Takže asi tak, takže pre dnešné uvítacie video to bude asi všetko, takže čau, majte sa.